Sa pýtate, ako je to možné, že v Tatrách máme teplejšie ako napríklad v Bratislave? Ako je možné, že pár kilometrov od seba bol rozdiel teploty viac než 10 stupňov? Dneska si to povieme. Takže na začiatok, tu máme príklad z decembra. Z dňa 16. decembra sa nad Slovenskom akože vytvorila tá výrazná teplotná inverzia, ktorú tu máme celý december. V nižších polohách pretrvávala tá nízka oblačnosť, ktorá udržiavala teploty takmer bez zmeny počas celého dňa. Naopak vyššie horské polohy sa nachádzali nad inverznou vrstvou v suchšom a teplejšom vzduchu. Teraz si poďme pozrieť teplotné mapy, ako to vyzeralo na teplotách 16.12. Takže tie výrazné teplotné rozdiely sa prejavili najmä v oblastiach nad okolo tých 900 metrov alebo 1000 metrov nad morom. V okolí Tatier a vo vyšších položených oblastiach vystúpila teplota miestami až k 10 stupňom, ako to môžete vidieť na zvýraznených miestach. A zatiaľ čo len pár kilometrov ďalej v tých nižších polohách tie teploty boli okolo 1 až 2 stupňov, alebo ešte aj pod bodom mrazu, ako to máme znázornené. Kým v nižších polohách denná amplitúda teploty bola taká zanedbateľná v podstate, zväčša od tých 2 až do 3 stupňov. Vo vyšších polohách boli tie rozdiely výrazné. Napríklad tu máme Liptovskú tepličku, ktorá vlastne zaznamenala najväčšiu amplitúdu. Približne sa tá Liptovská teplička nachádza v nadmorskej výške okolo tých 900 metrov, ako sme už povedali, pod Kráľovou holou. Tá minimálna teplota tam klesla takmer k -10 stupňom a denná maximálna teplota tam dosiahla až 10 stupňov, čiže sme dosiahli rozdiel viac než 20 stupňov, čo je akože dosť výrazná amplitúda a je to dosť pekný príklad ohľadom toho. Príčinou bola pretrvávajúca nízka oblačnosť v nižších polohách a naopak veľmi suchý a teplý vzduch vo tých vyšších vrstvách, ktorý sa aj počas krátkeho decembrového dňa pri slnečnom počasí dokázal výrazne zohrievať. Výrazná teplotná inverzia sa pozorovala aj v oblasti Tatier a najmä pod Lomnickým štítom.